Emmanuel Macron, ktorý v štýle nejakého obecného exota prišiel upútať najmä svojim zjavom, tak si povzdychol nad tým, že medzinárodné právo je čoraz viac ignorované, pričom silní hráči diktujú podmienky. Áno, je čoraz viac ignorované, že Európa odmieta pasívne prijímať zákon najsilnejšieho, no bude minimálne v najbližších rokoch prijímať presne kvôli takým, ako je on, alebo ako sú ctené komisárky a označil za nepriateľné hrozby či už voči Grónsku alebo voči Európe. No, jeho vyslaných 15 vojakov to z biedy nevytrhne, ani jeho mizerné politické preferencie doma. Takže ako vravím, o kritike to nie je, dovoliť si ju samozrejme môžu, ale nikto si z tejto kritiky nič robiť nebude a len sa usmeje, tak ako sa na slabosti európskych politikov smeje Donald Trump. Na slabosti európskych politikov, ktorí si vždy mysleli, že americké filmy sú realita a vždy ich veľký brat zachráni a ktorí roky podkopávajú svojimi politikami nohy európskemu priemyslu, ale aj našej prosperite.